Tak, čakám, že tam ďalšia let's playu a tentokrát je to slúpený Happy Wheels, tak ideme na to. To si vypneme. Ne, toto nechcem. Exit menu. Dáme si, čo to je. Toto. Tak, ideme na to. To je seriálka. Čakaj, ja si to tak... Máme také návedomie, že mám masku, takže nebudeme extra vidieť. Poď. Ideme. To musíme nejak. No. Teď som sa nastavovať, takže toto sa robí tak. Tak a ideme. Zase dáme. Ježiš. No. Dobre, sme tam. A ideme po schodoch. Po schodoch. A kurva. Čo ja to neviem ťahať za sebou. No! Jo. Ok. A kurva. Čo je, že mi to jedne. Ja. Počkaj, ja ten skoval, neviem, to len tak čujeme. Počkáme. Aha, je to asi stačí. Kam ideš. Ale nezrite, nemáme už ani jednu nohu. No, to už nebudeme mať. Láč. Čo je? A kurva. Utekaj. Máš to zažerať. Ale ja to tak najde preskočíme. Bez nohy. A makaj, že som sa na nohou vybala, stále za nami ide. No dobré, sme tam, no konečne už odletela. Čakaj, ja to tak vybavím. Ne, drsa. To nič. Ide na ďalšie, dáme exit menu a dáme toto. Ne. Dobre. Ale si ultimate payback. Ty krásu. Nič pre nás. Odkaj. No makaj, cigoš. Ale piči. Dozme. Cigoš skapal. Ale si iné. Máme to tu. Na to tu stavbali, lebo začali tu skončať nejaká blbina. No, co to máme, babi? Utekaj!
Nevadí, ideme ešte raz. Také ma baví. Utekaj! Tak kurva, je to za nami. Ježiš, ak ten cikoš nechce nič robiť. Piči. Toto, Pokémon, ne. No, ne. Toto. Ideme. Cinček, drž sa. Ťaháva sa s týmto. Išli na piknik. Poď ideme. Jemu sa urvala noha. Toto teda bude zase noha v kýbli, to bude teda šlapať jednou nohou. Ruka mu utekla. Synček je v pohode. Vyhrali sme, jo. Krása. Ideme, ešte, ne. Exitu menu. To vlastne na dnes všetko. Chcel sa potom na stránku, kde som admin, je to Sofa Game. Myslím, že som vašek na Fidži. Je tam 10 000 lajkov a ja si tam napíšem, že čo chcete odo mňa, či akú vlog alebo 10 faktov o mne, a myslím, že si viac asi rád tých faktov, alebo neviem, no proste a proste by som dal tie fakty a neviem ešte, uvidíme, musíme tamto alebo tamto to bude, musím sa tešiť na naše video, bude to buď fakty alebo vlog, tak ja sa zdravím, tak čus.